Tak znovu ďalší veľmi ťažký zápas na pôde Pardubic. Podľa toho vývoja zápasu, keď sme v podstate celý zápas prehrávali 1-0 a dotiahli sme sa na 1-1, aj keď nám neuznali ten gól v presilovej hre. Nakoniec sme sa dostali k vyrovnaniu, potom po jednej štandardke nám ušli a v týchto situáciách boli Pardubice veľmi nebezpečné v tých breakových situáciách, také tie turnovery. Tam hrozili v tých prečísleniach 3-2, 2-1 a tých si tam pár vytvorili. Ale v podstate hneď v zápäti sme dokázali vyrovnať, čo bolo dôležité a potom sme boli, v podstate tretia tretina bolo z našej strany najlepšia, čo sa týka aj aktivity, aj početnosti streľby, aj tých šancí, ktoré sme si vytvorili. Strašne sme sa narobili na každú streľbu, na každú šancu a oni hrozili vždy v nejakých breakoch. Z toho pohľadu to bolo veľmi nepríjemné pre nás, pretože Pardubice sú veľmi nebezpečný, rýchly súper a nakoniec sa išlo teda do predĺženia. Tam sme v podstate 2/3 toho predĺženia dominovali, držali sme puk, ale nedostávali sme sa do nejakých úplne vyložených šancí. Možno náznaky 1-2, zase taká trošku smola pri šanci samého Salonena, kedy zlomil hokejku a tento vie trafiť z tejto pozície, bohužiaľ nestalo sa. No a potom tie nájazdy sú už o tých skills, o tej chladnokrvnosti a čistej hlave. A my sme boli o ten gól slabší, proste odchádzame porazení. Máme bod z tohto zápasu, treba si ho vážiť a musíme zase si pozrieť tento zápas, rozobrať a pripraviť sa na ďalší. Určite aj podľa toho, čo sme už doteraz pozerali, tak Kolín bude veľmi podobný, budú veľmi aktívni na forčeku, budú veľmi nepríjemní v breakových situáciách. Ale je to od začiatku sezóny je to v podstate to isté. Tu v tejto lige nie je ľahký súper a my musíme všetky detaily robiť správne, aby sa to poskladalo k konečnému výsledku.